Chlapca našli pred 2 hodinami uprostred pustiny. Zažltnuté veľmo. Nebol na dennom svetle. A má veľa jaziev. Kto toto robí, má rád výzvu. Je príliš metodický, než aby nechal svoje obete utiecť. Myslím, že sa to Angelovi podarilo, keď ho niekam prevážal. Mal miesto, kde Angela roky väznil, ale keď mu ušiel, tak dlho netrúchlil. Išiel rovno do Flagstaffu. Urobí čokoľvek, aby Billy ho schoval, ale obetuje ho, ak si tým zachráni slobodu. Myšlienky vraha. V pondelok o 20:10 na Wow.